zdravím vás u nového videa z Totoman TV. Práve som prišiel z Hard Party. Takže toto je má informačka, nevšimajte si to, kníra to mi urobila taká trošku, že pomatená spolužiačka. Asi vidíte všetci, ako sa volá. Takže bam, zdravím vás ešte raz a toto je informačka, na ktorej ho asi tak všetko poviem do 5 sekúnd. Takže natáčam, toto nenatáčam na mojem notebooku. Mega super notebook. Takže toto je na mojom iPhone 6 tehla plus. A vlastne je to informačka o tom, že s kým budem hrať s takými trapákmi, že Google, Ment, Peťan, a ja neviem už, s Davidom napríklad aj. A napríklad budem hrať, poznáte tu pani Stukabel, tak tu budeme hrať Counter-Strike. A budem hrať aj s Gamerom a to bolo asi tak všetko, takže jestli sa vám to páčilo, tak dajte dislike a jestli sa vám to nepáčilo, tak dajte hnusný like. Čau, zdraví sa s vami Totoman TV.